Mnoho ďalších, to nie je tu jeden, hej, taká prekúcia nespite. Poďme sa osypať kúkol. Poďme, priatelia, počúvajte, čo vám poviem jednu príhodu. Jedna tak hnusná baba, ktorá tak netrpela štipnou hlavou, že ma poznali s tým. Ona trpela pažranosťou, lebo vždy som ju videl s hamburgerom v ruke, taká nenažraná, viete. A tak kúkam na mňu, a mne to nedalo, ja som papoval z prírodnenia. Tak kúkam na mňu, hovorím, reku, počúvaj ma, ty koľko máš kilometrov? Ona, 140. Priatelia, predstavte si to, no keby som mal na takú vyrieť, tak musím najprv fakt posypať mukom, aby som našiel tam nepomázdať. Viete, ona keď sa fotila na tablo, tak museli fotiť z helikoptéry. Fakt. Alebo by si musel robiť najprv 5 koleček, aby si to našiel. Fakt je ten, že my si strkáme momentálne prsty do nosa a patáme si. Fakt je aj ten, že nám napísal LJ Gibbs.